Danka. Tato! No, nie mam do chyba. Vikina, podujte, stráži vám. Na kokot, na hej. Aťka, to máš len zapísať. Nevadí. Ona je pekná. Tomáš! Tomáš! Danka. A ty čo robíš? Boha ti hneď. Ty kon... To spravujem. Komu? Ideme? Anako. To mi takto aj dávajú pol litra? Zuzá, ako to robíš s ceckami? Tato! Aj Tereza mi ukáže. Ja nie. Ťa porazí. A ona vie. Ja by ťa porazím. Ja neviem, ja nemám. A to ja nemám tiež. Počkaj, dole nižšie. Vikina, jak sa tu zastierku troška? Požičaj jej ju. Staraj sa do ryti. Staraj sa do ryti. Chce mi požičať zastierku. Požičaj jej za stieru. To je moja. Veď troška. No. Dobre, Danka. Ona má plno zástier, musíme vybrať len. Na Katerina. To Danka. Koho volá? Ahaj. Čo si to robila? Výbava. Mama ťa volá. Pozeraj na mamu, čo má. Aha, ja to mám. Ona má tehotenskú. Danka. Peťa, ty choď do ryti spoza. Ja netočím. Takže aby si bola nahá. Hej, choď do moje. Nie! Zuzá, Zuzá. Ty čo ona sa pustila? Ako púšťaš? Danka, moja. To za kokotiny púšťaš. Na nejaký čardášik. Ja to myslím, ale... A mama čo, ako to je mama? Kiki. Kiki, to... Aťka. Ja viem, čo máš. To je nafajčené. Paulína. Ty má Ulina zlatá pani. Máš mamu kost? No! Ja nevládzu normálne. No ale tam čujte, to iba raz za rok je.